Naozaj padal v stredoveku krvavý dážď? Dážď červenej farby pripomínajúci krv bol v stredovekých prameňoch zaznamenaný opakovane naprieč Európou aj Áziou. Na našom kontinente sa medzi 6. a 14. storočím objavilo najmenej 7 zmienok o krvavom daždi a súdoby kronikári ho opisujú ako výstražné znamenie alebo predzvesť nešťastia. Údajne prichádzal popri kometách, zemetraseniach či zvláštnych úkazoch oblohy ako predzvesť veľkej morovej rany a teda Božieho varovania. Inokedy však krvavý dážď oznamoval blížiacu sa smrť významnej osobnosti, kráľa či biskupa alebo tragédiu spojenú s nejakým miestom. Krvavý dážď sa dokonca spomína v stredovekej legende o pápežke Jane, ktorá sa vydávala za muža, aby mohla usadnúť na stolec hlavy cirkvi. Keď sa jej krytie prevalilo, pretože vraj porodila v samom srdci Ríma na ulici dieťa, v meste Brešia pršala 3 dní a 3 noci krv. Dlhotrvajúci krvavý dážď bol totiž symbolom božského zdesenia nad takýmto rúhaním. Červený dážď však mohol v stredoveku skutočne padať. Moderná meteorológia podobné javy vysvetľuje saharským a iným púštnym prachom v atmosfére. V prípadoch slabšieho dažďa alebo rosy mohli byť vinníkom mikroorganizmy. Z atmosféry môže byť dokonca vyzrážené aj železo v oxidačnej forme, ktoré sa viaže na prach alebo aerosoly. Keďže bolo znečistenie ovzdušia v stredoveku menšie, červenkastý efekt sa mohol zvýrazniť.